Čaute a chcel som vám ukázať, ako vyzerá jak dávam videa na YouTube. Takže toto si vypnem, pustím si YouTube. Pred chvíľou som natáčal Happy Wheels, takže máte sa na to tešiť. Som nováčik, takže neviem, či ma niekto odobiera. Môj kanál. Nikto ma neodobiera. No, jeden zberateľ. A tu sú moje videá. 2 zhlédnutia. Nevadí. A dáme si nahrať. Takto ja nahrám. Sa mi načíta. Dám si. Počkať. Ja som si to dal na plochu, že? Z plochy sa to nedá vybrať, že? Takže čo som? Debil. Dá sa. Tak nie som debil. Jej. Tu som si dal to video. Toto je ono? Áno, to je ono. Dáme si otevriť. Dáme si, video sa bude volať Happy Wheels prvý part. Dáme popis. Zahral som si Happy Wheels. Dobre, toto tu necháme. Potom tam budem dávať ešte aj toto moje video, takže tu môžete vidieť potom aj toto. Máte sa na to tešiť. Budem robiť z takýchto Happy Wheelsov viac. No 7 minút to potrvá, takže ja sa s vami lúčim. Chcel som vám toto ukázať. Vidíte, tu som natáčal, tu mám ešte pustené. Hral za Gogové. Prepáč ešte raz Gogo, ale tvoje levely sú dobre. A chcel by som vám ešte raz poprosiť, keby ste mi vyrábali levely na meno Lukáš TV. Keď som to skúšal, nič to nenašlo. Ale môžete to byť aj bez medzery. Nič to nenájdeš, žiadne levely. To viem. Viem to? Že to viem notebook? Teda počítať. Viem to, že? Teda notebook. Viem to. Tak mi tu neloadinguj. Ja sa zastrelím. Kde mám to pištol? Aha. Takže vidíte, nič to nenašlo. Takže som vás poprosil na to meno, keby ste mi to dávali a budem vám vďačný. Takže asi, čo poviem? Just Boost! Nečakajte. Nedám Just Boost. Just Boost nedám. Dáme si vložiť. Dáme si vložiť. A čaute. Veľmi rád vás zás uvidím. Hej, kámo, to si mal vystrihnúť.